Pred mestským futbalovým štadiónom v Bardejove sa zišli milovníci cestnej cyklistiky. V srdci Šariša sa v nedeľu uskutočnilo 7. kolo cyklistického seriálu východoslovenskej Road Ligy. Táto myšlienka, že budú východoslovenská alebo východ Road Liga, vznikla tu v Bardejove. Keď sa dobre pamätám, tak už 14 rokov robíme túto východoslovenskú ligu, s tým, že vlastne postupne sa to stále zlepšuje, takže ideme na nejakú vyššiu úroveň, už sme súčasťou Slovenskej zväzu cyklistiky. Na slávnostný štart spred štadióna sa o 10. hodine postavil 74-členný peloton pretekárov. Ostrý štart bol tradične pri mestskom cintoríne, kde cyklisti oficiálne odštartovali nedeľné preteky a vydali sa zdolávať 78 kilometrov dlhú trať s prevýšením 1100 nadmorských metrov. Cyklisti pokračovali smere na Bardejovskú zábavu, cez Hertnícke kopce, až po záverečné cieľové stúpanie v Rešove. Krásna trať tu je a my sami nevieme, prečo tu nechodí toľko ľudí, lebo naozaj my máme priemer 100-110 ľudí na jeden pretek. A tu dneska je 74, ani to není málo, ale čakali sme aspoň tú stovku. Náročná trať a teplé počasie odradili viacerých pretekárov. V skromnejšom počte boli zastúpené ženy a na trati tento rok chýbali handbikery. Pre handbike by to bol ťažký pretek, čiže títo nie sú, ale ženy samozrejme máme. Hlavný problém bolo to teplo, ale trať nebola veľmi náročná. Ja mám teplo rád, som sa na to pripravil. Počasie fajn, takže... Počasie fajn, niekto by povedal, že veľmi teplo. Niekomu je teplo, no ale to k cyklistike patrí. Na pravé poludne sa v okolí cieľového kopca začali schádzať fanúšikovia, ktorí netrpezlivo vyčkávali nedeľného víťaza. 12 minút po 12. hodine sa na Rešovskom horizonte objavili prví dvaja pretekári. Zo súboja vyšiel víťazne SAS, ktorý zdolal Lacuša. Bolo to celkom náročné, bolo aj teplo, aj kopce a nikomu sa... Tak počas preteku veľmi nechcelo. Posledné 2 km sa celkom išlo do solidné tempo a ostali sme 4. Ja som si strážil tak, aby to došlo v šprinte a tam som vedel, že snad to vyjde, no a vyšlo to. Cyklistika je v tom taká ťažká, že už druhý prehral. V horúcich 30-kách nik neočakával traťové rekordy. SAS napokon zaostal za vlaňajším víťazným časom o 2 minúty. Na ten čas, ako sme sa veľmi nesústredili, sústredili sme sa na seba, aby proste nikto neušiel. Náročný záverečný dojazd má svoje opodstatnenie. Keď je dojazd do kopca, tak je to jednak bezpečnejšie aj pre tých pretekárov, to je jedna vec, lebo tu nepríde celý balík 50 ľudí, ktorí keď športujú, tak si môžu nejak ubližiť. V minulosti finišovali na inom kopci. Bol dojazd na Mihalove. Alebo to bolo super, tam to bolo pekný kopec, dobre, len jednoducho nedostali sme, my vždy musíme žiadať o tzv. Zvláštne užívanie ciest a tam sme proste nedostali súhlas na tento dojazd. Najmladšiu kategóriu kadetov ovládol Alex Mackanič, reprezentujúci Trenčín. Z dvojice zúčastnených žien bola rýchlejšia Humenčanka Sobková a v najstaršej kategórii nad 60 rokov dominoval Pavol Kalna. Každý, kto ten pretek dokončí, si spraví svoj vlastný rekord. Pre mňa sú víťazi všetci, kto prišli. Ďalšou zastávkou z 13 plánovaných bude v rámci východného Slovenska Svidník. Končíme vlastne v septembri v Čečejovciach. To bude posledný pretek a tam bude samozrejme, tam bude aj potom vyhodnotenie celej ligy.